V tejto časti seriálu budem rozprávať o neuveriteľnom komunistickom zázraku vo vzdelaní, vede a technike na Slovensku versus neuveriteľná ničivá sila kapitalizmu a kapitalistickej demokracie po roku 1989. 20 rokov okydávania socializmu a komunizmu súvisí aj s 20-ročným okydávaním Rády vzájomnej hospodárskej pomoci a okydávanie celého socialistického bloku. A naša orientácia na západ, naša podriadená orientácia na západ súvisí, alebo z toho vyplýva aj okydávanie hesla so Sovietským zväzom na večné časy. Keď toto heslo dáme sem, tak vidíme, keď sme hlásali heslo, aj sme sme sa snažili so Sovietským zväzom na večné časy. Počet pracovníkov vedy a výskumu, to znamená počet inteligencie, počet ľudí vzdelaných, stále stúpal. A keď prerazilo heslo s Európskou úniou na večné časy, nastal úpadok, to je vlastne degenerácia Slovenska. Predstavte si, že by komunizmus pokračoval a toto by išlo niekde do neba. Asi by sme mali najviac počet pracovníkov vedy a výskumu na obyvateľa. A s tým by samozrejme išli aj finančné výstupy. Čo sa za to všetko dá kúpiť? Čo sa dá kúpiť za to, keby sa vypočíta rozdiel, keby tí vedeckí pracovníci tu boli a keď nie sú? Ja to neviem odpovedať, ale na to by vedeli presne odpovedať aj Rakúšania, Švédi, Fídi, Japonci, Američania. Oni presne vedia, čo znamená mať počet vedeckých pracovníkov vedy a výskumu. Čo to znamená podporovať vedu, aké to dosahuje výsledky. Všetky krajiny sveta, ktoré sú na vysokej životnej úrovni, podporujú vedu a výskum a majú veľa pracovníkov vedu a výskumu. Samozrejme, treba podotknúť, takouto otázkou sa slovenskí politici po roku 1980 nikdy nezaoberali. I keď stále kecali, stále vypracovávali správy, čo všetko vybudujú vo vede, ako ich budú podporovať. Boli to len také kecovanie ich. No, máme ďalší obrázok. To je štatistická ročenka Eurostatu a na toto si musíte urobiť sami, lebo je to zakázané. Ale toto už ukazuje Eurostat. Slovensko výdavky na vedu a výskumu v percentách HDP. Počas komunistického zázraku 88 3,7%, 90 89, 9,4% a potom nastal úpadok a sme na 0,45%. Tento obrázok výdavkov na vedu a výskumu dokazuje barbarizmus, ktorý nastal po roku 1980. Namiesto zaoberania sa vedy a výskumov sa zaoberáme astrológiou, vykladaním kariet. Máme televízne kanály, ktoré nám to hovoria. Proste človek, ktorý je kolonizovaný, nevoľník, musí mať svoju radosť, musí sa niečím zabávať. A to je príliš, to je asi na úrovni, ktorú kolonizátori potrebujú. Oni nepotrebujú, aby sme mali výdavky na vedu a výskum. Samozrejme, takýto graf je taktiež zakázaný mediálne niekde ukazovať. Prejdem až nakoniec, že čo tam bude. Neviem. A na tomto grafe je ukázaný výdavku na vedy a výskum v percentách HDP rôznych štátov. Je to štatistika Eurostatu. Tu sú roky 1995. Eurostat predtým neudáva, nikto neudáva predtým, aby nebolo vidieť, že Slovensko bolo tu na
niekde vyššie ako Rakúsko za socializmu. Ale pozrieme si, aké výdavky boli od roku 1995, to už bolo po krachu, to sme už zo 4% klesli na 1%, a stále, ako ideme dole a už sme v roku 2008, neviem koľko to je, 0,45%. Poľsko, to išlo rovnako ako Slovensko, ale poslednú dobu už dáva viac ako Slovensko. Maďari, tí sú múdrejší a dávajú asi 2-krát viac ako Slovensko na vedu. Česi tu sú ešte múdrejší, tí dávajú 3-krát viac ako Slovensko. Ale ešte je to stále menej ako priemer Európskej únie, 25 štátov. A čo, ako dávajú na vedu peniaze Rakúšania, každý rok zvyšujú a idú niekde do neba a súvisí to aj s ich životnou úrovňou, aj s ich kvalitou života, ktorý je, môžete si pozrieť na štatistikách OSN, že kvalita života Rakúska stúpa aj stále a je vysoká. Samozrejme, tento graf, neviem, asi ani nie je zakázaný, ale každému je to jedno, aspoň našej vláde je to jedno. Však vždy sa nájde dosť nejakých kolonizátorov, ktorým odpustíme dane, postavíme im tu byty a oni nám tu postavia nejakú továreň, kde slovenský moderný otrok zás bude niečo robiť. No a takýchto ľudí si volíme každoročne v slobodných demokratických voľbách. Nebudem. Koniec.